Staromestská výdaňa bude otvorená aj počas letných mesiacov, a to v nezmenenej prevádzkovej dobe v pondelok, v útorok, v štvrtok a v piatok od 10. do 1 hodiny popoludní. O pomoc v staromestskej výdajni môžu požiadať aj tí, ktorí presne nespĺňajú kritéria. O ich žiadosti bude rozhodovať komisia. Staromestský letný festival odštartoval v piatok jazzovou loďou Petra Lipu. Počas leta sú pre vás pripravené desiatky koncertov, hudobných vystúpení a premietaní. Každý útorok sa môžete tešiť na literárny klub u Zíčiho. Tento útorok sa tu predstaví Dušan Mitana v hudobnom sprievode s Marianom Vargom. Vstup na predstavenie je voľný. Jediné anglické divadlo v Bratislave si pripravilo ďalšiu adaptáciu slovenskej klasiky v anglickom jazyku. Predstavenie Rysava Jalovica od Martina Kukučína s anglickým názvom Kuku Cheers môžete vidieť v stredu o 8:30 večer na nádvorí Zíčiho paláca. Na Hviezdoslavovom námestí v Altánku si môžete v stredu vychutnať koncert dánskeho Big Bandu. Koncert sa začína o 5 hodine popoludní. Séria letných jazzových koncertov s neopakovateľnou atmosférou je pre vás pripravená každý štvrtok v Librese Horáreň v Horskom parku. Tento týždeň vám zahrá skupina Genius Loci. Predstavenie sa začína o 7:30 večer. Ak ste fanúšikom šachu, počas leta si ho môžete zahrať vo veľkom. Na Hviezdoslavovom námestí bude vždy od piatku do nedele sprístupnený Maxi šach. V piatok si ho môžete zahrať od 3. do 8 hodiny popoludní a v sobotu a v nedeľu od 2. do 8 hodiny večer. Medzinárodné podujatie Socha a objekt nemôže ani toto leto chýbať v uliciach Starého mesta. Je to už jeho 19. ročník. Diela slovenských a českých autorov si môžete pozrieť v priestoroch Grasalkovičovej záhrady, komornejšie diela zasa v galériách, ako napríklad v Galérii Z alebo v Galérii Netbalka.